Hráme srdcom. S týmto motom sa v sobotu niesol charitatívno-exibičný turnaj hádzanárskeho klubu Slavia Sereď. Po úspešnom prvom ročníku hádzanári opäť spojili svoje sily, aby pomohli malému Lukáškovi z Dolnej Stredy. Aj v športe platí, že víťazným tímom nemusí byť iba ten, ktorý nastrieľa najviac gólov. Rovnako dôležitá je aj fair play hra a ochota pomôcť tým, ktorí to potrebujú. V sobotu otvorili svoje srdcia malému Lukáškovi seredské hádzanárky. Tu prišiel vlastne s tou myšlenkou spojiť ten šport a takúto charitatívnu činnosť. Predsa len je to druhý ročník už. To vlastne bolo také spontánne. Dievčatá, najmä ženy, vyšli s tým a väčšia s tým súhlasili a tak to vlastne vzniklo. To bola spolupráca tých hráčov a tých rodičov. Rodičov aj vedenia klubu. Aj keď má malý Lukáško len 2,5 roka, za sebou má už niekoľko ťažkých životných skúšok. Narodil sa predčasne, čo sa odrazilo na jeho zdravotnom stave. Veľkou oporou je mu ale jeho milujúca rodina, ktorej hádzanárky venovali celý výťažok z turnaja. Peňažky budú použité na Lukáškové každodenné terapie, ktoré musí absolvovať, ktoré mu veľmi pomáhajú a sme veľmi radi, že práve my sme mohli tu byť. Počas charitatívneho hádzanárskeho turnaja sa podarilo sereckým hádzanárkam vyzbierať viac ako 4300 eur. Pomocnú ruku rodine podalo aj mesto. Lukáškovi a jeho rodičom prajem veľa trpezlivosti, šťastia a hlavne dobrých ľudí okolo seba. Turnaj podporila aj hrajúca trénerka, bývalá reprezentantka Slovenskej republiky a najlepšia kanonierka v histórii slovenskej hádzanej Katarína Dubajová, ktorá je zároveň veľkým vzorom pre mladé serecké hráčky. To číslo by som sa počul od vás, koľko sa vám podarilo nastrieľať teda tých gólov? No, bolo ich skoro 900, takže bolo ich dosť, tak sa teším na najbližšie roky, či ma niekto prekoná, budem to sledovať. Dres Kataríny Dubajovej sa podarilo vydražiť za 600 eur. Aj tieto financie pomôžu pri rehabilitáciách malému Lukáškovi. Dres ale zostáva aj naďalej v klube. Kúpila ho manželka Mariana Mališa, spoluorganizátora turnaja. Doniesli sme sem, si myslím, top trénerov, ktorí sa venujú ženám. Bolo to ťažké, všetko je to otázka financií, ale sú to tréneri s dobrým srdcom, ktorí nám veľmi pomáhajú. Prvý ročník charitatívneho turnaja, ktorý sa uskutočnil v minulom roku, pomohol malej Nikolke Polákovej. Vyzbierať sa vtedy podarilo viac ako 2000 eur. Viktor Bokor, Televízia Krea.